venované všetkým, ktorí sú s nami. Chcem vidieť kývať vaše hlavy. Chcem kývať s vami. Ruka hore. Dohodí na našu party more. Ruka hore. Natáčam, bracho. Idem cez sklo. Idem mimo sklo. Počkaj, kam. Pritíci sa a ľahké. Je to vybité? No, toto je Marek, ktorý nám ukáže, ako sa shotgunuje. Toto je dokumentárny film o tom, ako vyzerá byt Mareka Čárneho potom, ako sme shotgunovali pivo. Celá stena zajebané od piva. Celé zrkadlo zajebané od piva. Okno. Celé okno zajebané od piva. Všetko zajebané od piva. Strop. Lampa zajebaná od piva. Strop zajebaný od piva. Aj kovrska z Mareko Čárnych zajebaný od piva. Starý, nepí to sračky. Sklo zajebané. Zem zajebaná od piva. Kámo, my sa musíme vyzúť. Hajzel zajebaný od piva, kokno. Sa musíme vyzúť. Alebo to musíme upratať. Respektíve, my sa vyzujeme preto, aby sme nezalapili. Lebo fotky Louis Vuitton zajebané od piva. Marek, čo tu robíš? Poslucháčov Rádia Express. Robíme posledné úpravy pred štedrým večerom. To sú vianočné upratovanie. Zmývame rozprsknuté pivo po zrkadle. Tak kámo, toto je aviváž. A obývame to pekne. Ale tuto sme ešte troška vynechali do pár detailov. No, tieto Tež aviváž. stekance na stene. Pivo. A lušes. A to pivo je jak Kámo, je tak v piči. A čiže kuchyňu má na starosti teda sám. Napadá celý prúd do rukáva. Pičeri. Marek má totiž to schovaný chobot vo svojom rukáve, preto je veľmi citlivý. Nábor. Musíme stopnúť. Stopni natáčanie. To teraz iba začal. Prepnutý. Kámo, ja som teraz dal druhé. To je druhá časť, to je pokračovanie. Jak Hobbit bol OF, že v strede príbehu skončil, tak toto je tiež pokračovanie. Aj do piče. Dá doprúdu mobil. Čiže to nenatáčal, no tak toto sme shotgunli teda. Áno, toto shotgunol Marek, ja som urobil druhú kopku, ale to sme už splakli. Najvyššie shotgunol toto. Ešte polským toto nie je shotgunuté. Som shotgunol toto, a toto vidíte. Vidíte, ten skill prstov. Toto shotgunuté je. Citlivosť maličku. Moja koordinácia nie je teraz 100%, ale... Fú, kámo, s tým ožikom nerobím. A videli ste rozťahovanú? Kámo, vyhoď si to a chyť. Správa spojím 8 točiek a chyť to do ruky. Prešiel